Dobrý? Dobrý, môžem vás poprosiť? Hej. Hľadáme jednu firmu, čo predávajú mlynčeky na med. Mlynčeky na med? To piči, to kokocina tá. Nie, Teraz novinka vyšla v televízore, hľadáme to a z Košic sme neznáme, že len z Spiske je taká firma. že len z Spiske robia to. Vyrábajú aj predávajú. Med? Nie, Mlynčeky. Mlynčeky na med. Mlynček na med, ručný. Nám treba súrne med, leky. A lekáreň tu tak kde je na tom sídlisku? Tu nie je sídlisko. A toto tu vedľa, tu vraveli, že to je sídlisko. A vravím možno, že to je pičovina. No, Mlynčeky na med. to je novinka. Piči, táto prvý raz. Nie, to je novinka teraz, Nie, aj v televízore nie. ste nevideli reklamu? Nie. Musí To byť, sú- na Markíze Nie, podávajú. ale prísam jež Bohu neznam. To je tá reklama, čo ide, prvý ide plastový, čo to ide? Neznám. Ale mlynčeky na med. Mlynčeky na med. Hej? 100 eur jeden, že vychádza. 100 eur. Hneď bereme, koľko zoberieme? 6, 7 6 nebereme. Tak pánovi, keby som vedel, A potom ešte, že tak kde tehly tu plastové vyrábajú hore. ísť do piči, zdáš mi ho, ja budeš do piči, co? Nič, ideme. Ideme. Neznám sa, že to tie mlynčeky sú. Piči, daj mi jednu cigaretu. No také nekúrim. Pánovi, dajte mi jednu cigaretu. Nemáme nekúriť. Aha, pani ide, ona bude vedieť. Ale piču bude znať. No nič. Pani, mlynčeky na med, neviete, kde predávajú? Hej. Mlynčeky na med. Mlynček na med. Zešlo. Hej. Nalejete mled. Tá, Paťo, Mled. Kokot. A rozomlejete a... Paťo, kokot, nie, mne... A nič, ideme ďalej. Ideme. Dobre, majte sa Ideme po tie plastové cehly. Pomaly. Zatáčaj ho, ešte zjeme.